Michal Kováč mladší odchádza z domu. Príslušník SIS zo sledovacieho Mercedesu vysielačkou oznámil odchod Michala Kováča. Toto oznámenie prijali všetci členovia sledovacej skupiny, nachádzajúci sa v meste Svätý Jur. Potom, ako Michal Kováč nasadal do vozidla značky Mercedes-Benz a odchádzal smerom do Bratislavy, vedúci prvej smeny Peter Skrutek dal vysielačkou pokyn ostatným členom sledovacej skupiny opustiť určené stanovištia a zaradiť sa za vozidlo Michala Kováča. Po zaradení sledovacích vozidiel za vozidlo Mercedes jazdiace v pravom pruhu na konci mesta Svätý Jur smerom do Bratislavy kolónu v ľavom jazdnom pruhu predbehli dve vozidlá. Spolujazdec v červenom motorovom vozidle značky Seat Toledo, oblečený do maskáčovej uniformy, dal rukou Michalovi Kováčovi znamenie, aby zastavil. Keď nereagoval na jeho výzvu a snažil sa ho obísť vľavo, skrížil mu cestu spredu a súčasne vozidlom Seat Ibiza tyrkysovej modrej farby zablokovali Mercedesu z ľavej strany priestor a donútili ho zastaviť. Za touto skupinou vozidiel prehradili vozovku v obidvoch jazdných prúhoch vozidla skupiny sledovania. Muž v maskáčovej uniforme s revolverom v ruke vyzval Kováča vystúpiť z vozidla a keď nereagoval, zo Seatu Ibiza vystúpil muž v čiernych maskáčoch, ktorý odopol bezpečnostné pásy Kováčovi a násilím ho vytiahli z auta. 250 metrov za tabulou cez Svätý Jur. Michal Kováč práve pred 17 minútami vyšiel z domu, napojila sa na ňu sledovačka a tu 10 minút po sa to práve stalo.